Ronny! Hello. Tak zápas je prehraný, nehodnotím tak najlepší môj životný výkon. Ale trošku sme s tým do toho aj išli, že to nemusí byť úplne top kvôli tej operácii a kvôli veciam okolo. Čiže dostal som vlastne ponuku na zápas viac menej skoro hneď po Geraltovi Netovi v Mníchove a či do toho ideme. Chceli sme to využiť, tak sme to išli, aj keď to nebolo to najrýchlo, ale bolo to, že akurát času. Keď sa vypúšťal zápas von, to bolo okolo 10. 11. decembra, tak ma chytil vlastne ten slepák, išiel som na operáciu do Ružinova, kde mi ho vyoperovali a následne mi povedali, že to bude 4 týždne a som veril to, že to spravím za 2. Čo aj tak bolo, že za 2 týždne som bol prvýkrát na tréningu a vlastne sme začali robiť všetky možné veci, len bolo to všetko v takej ľahkej forme, že nebolo to tá ťažká, tvrdá práca, že idete strop a keď to spočítame s tým, že ešte predtým som mal vlastne ten prst, tak som mohol byť 8 týždňov a tá príprava nebola ideálna, ale dali sme to všetko, bolo to vec také, že som letel hneď do tej ťažkej, tvrdej práce. Nedržalo to 100%, keď mi niekto ustrelil spodok perfektný, načasovaný, tak som si klakol a to brucho nebolo také pevné. Ale akože ja som osobne sa necítil, že nejak zle. Čiže to boli 2 ťažké tréningy do týždňa, kde sme urobili tú ťažkú, tvrdú prácu a všetko ostatné bolo fyzio, sila a také veci, aby to držalo pokope. A aj preto to vyzeralo, ako to vyzeralo, lebo keď si pozriete to váženie, tak to nebola moja najlepšia forma. Vyzerá sa tam jak táto s tým brúškom, ale na to všetko to hodnotím pozitívne, že celkom som aj tie údery videl, čakal som, že to bude horšie. A teraz všetci budú reláti, že čo sa teraz vyhovára tak. Ja sa vyhováram, ja teba len hodnotím späťte a delím sa nejaké svoje postrehy, názory s vami. Prečo sme do toho išli? Tak išli sa preto, lebo to je práca, ma to živí, ma to baví, čiže aj keď tie podmienky nie sú ideálne, tak sa väčšinou do toho zápasu ide. Aj keď to prehral, samozrejme, že to skoro sa ráta, tak ma to niečo naučilo, pripravoval sa, prežil sa celú prípravu. Zase ide do ďalšieho zápasu poučený a myslím si aj, že lepší, ako keby som si dal úplne voľno. Sice samozrejme je to ideálne kvôli tomu skóre a kvôli nejakým cieľom, ktoré som keby chcel dokázať. To je napríklad to UFC, že to sa mi určite zavreli dvere teraz na dlhšie. Čiže toto ma asi mrzí najviac. Teraz by som chcel nejaký akýby aj ťažší zápas, nechcel by som úplne nejakého Nimanda na rozbeh. Chcel by som ťažší zápas, ktorý by ma keby zase vystrelil do toho mixu titulového. Ešte k tomu zápasu, že strašne som si to užil, že tam bola brutálna atmosféra, bolo to tam nabité, fakt som tam vlastne cítil, že som doma v tej Ostrave a neskútil som si to užil, takže veľká vďaka vám, fanúšikom, bol to neskutočný zážitok pre mňa zase. Ešte si poodpovedáme na otázky, ktoré ste písali na Instagrame. Stále si myslím, že to bolo ukončené správne. Myslím si určite, že to bolo správne, ja som tam otočil chrbtom a vlastne som nemal tú aktívnu obranu. Tá aktívna obrana je to, čo akoby rozhoduje, či ten zápas sa má alebo nemá ukončiť. Ja som tam samozrejme vnímal úplne inak a vôbec som si neuvedomoval, že som vlastne bol agresívny na toho Toušaka. Lebo ja som tam cítil to, že som akoby padal a cítil som, že ma ide byť. Ja si tam dal ruku, ale nepostrehol som ja vôbec to, že sa vymenili s Toušakom a leží na mne Toušak a ne Brito. Preto ja som si myslel, že prečo to ukočie, keď cítim toho Brita, že mám za sebou a kryjem sa. Čiže ja som reagoval na situáciu, ktorú som vnímal keby pocitovo a ne tak, že naozaj to tak bolo. Čiže to určite bolo rozhodnuté, určite som bol chvíľku out, ale nebolo to nič také, že by som mal otrat mozgom, niečo, že ťažký damage. Za čo som rád, lebo samozrejme tá hlava je dôležitá pre bojovníka, keď chce mať nejakú kariéru ešte, tak čím menej dostaneš úderov, tým to lepšie. A som rád, že keby som dostal tam jeden tvrdý, klakol som a zápas bol ukončený a netrvalo to ďalšie, neviem, 5 minút, že dostávam sodu, ale takto idem akoby zdravý a bezpečí ďalej a to už ako vlastne aj ďakujem. No, takže vôbec si nemyslím, že to bolo akoby zle ukončené. Jakého súpeře by si chcel do Bratislavy? Prvý ma napadol, že Kozma, potom ma napadol, že Kalašník. Nejaké československé derby by pre tú Bratislavu pasovalo, ale nemyslím si, že Kalašník je akoby ešte zdravý s tým kolenom a Kozmu osobne akoby nechcem vyzývať. Kozmu beriem akoby takú
stálicu oktagonu. Keď Kozma povie, že by chcel so mnou zápasiť, som tu a určite by som si to dal s ním, ale nechcem ho priamo vyzývať, že hej Kozma, poď, ideme do toho. To vôbec, na toho veľmi cením. Čiže keď to samé tak vyplynie, tak určite. A keby to bol tento ani jeden, tak napríklad Airy ma napadá. Serus Planošov, to určite by som to odvety išiel, keby bola možnosť. Ostávaš vo VL3, určite ostávam vo VL3, lebo tá 70 už úplne mimo, to by som nedal. Čakal si, že môže prísť aj takéto ukončenie zápasu? Akože čakal. No čaká všetko v tom zápase, ale nebolo to také, že myslel som si, že to bude na body. Čakal si, že Brito príde do zápasu s takýmto gameplanom? Nečakal som to. Prekvapilo ma s tým wrestlingom, prekvapilo ma, že ma skúšal hádzať. Docela ma aj prekvapilo to, jak mi chytil hneď chrbát v tom prvom kole. Ale jak mi chytil to škrtenie, tak som vedel, že utečiem, že nemal to tam tak zavreté, aby som nevedel utiecť. Ale prekvapilo ma, že ma hádzal. Lebo určite ma to rozptýlilo. Lebo dával som si pozor iba ten stand-up a veľmi ma prekvapilo, že Čau ma chce aj hodiť a musím aj brániť a robiť veci okolo a určite mu to pomohlo. Takže tá stratégia jeho bola veľmi dobrá. A fakt sa svedomí tam ja pripravil, tú otočku mal perfektnú, vedel, že keď to tam dostatočne krát dá, lebo mi padá tá predná ruka sem tam. A mal to tam nachystané, čiže veľmi dobré. Ostaneš vo VL3, aj keď Surdu vezme Britový pás. No určite zostanem ten VL3, už sa nebudem presúvať niekde inde. Meta 77 úplne sedí, cítim sa tam skvelo. Že keby som mal lepšiu kondičku, tak ešte lepší výkon predvediem. Toto bola že taktická chyba, čo mi prehral zápas. Je vhodné, ak človek vyhraje alebo prohraje, rozprávať o jeho zdravotnom stave pred zápasom? Ja pred zápasom som nehovoril nič, že mi je. Ani, že kvôli tomu, aby ten súper nemal tú výhodu, aspoň mentálnu, že akože je zranený a viac si verný na teba. Takže určite pred zápasom nehovoriť a po zápase to povieš, lebo to je... Lebo zhodnotíš tú prípravu. Podľa mňa to je fér, úplne v kľude. Že čo nemám rozprávať, že nemal som to, som bol úplne fresh, lebo som v pohode. No nebol som úplne v pohode. Išiel som do zápasu tak a tak. My nie sme fotbalisti, že sme platení na mesačné bázy, čiže do tých zápasov hodíme si jak športovci po vyplatu. A to je celé, vieš, a ja to môžem úplne legitímne zhrnúť, že toto bola moja dobrá forma, toto nebola moja dobrá forma, lebo teraz po roka mám taký fakt, že zdravotné problémy nejaké, že sa ma to nejak drží a neviem sa toho zbaviť, najprv ten prst, teraz to črevo, ale tí zápasy som bral a išlo sa ďalej, jeden sa vyhral, druhý som prehral a kľudne to môžem zhrnúť. Lebo po vyhratom zápase mi nikto nehovoril, že som nadával, že mám zlomený prst. Čiže teraz si kľudne môžem povedať, že mi operovali črevo, keď to tak bolo. Že mi držíte palce, ďakujem veľmi pekne. Bola taktika, že sa nechcel v druhom kole zblázniť a čakať na chybu a začať šlapať 3. 5. Áno, bola presne takáto stratégia, že to prvé, druhé si postrážiť tie jeho veci, on určite bude vybiehať. A aj to bolo nám vidieť, že to prvé kolo úplne chce na tých očiach, aj sa smial a furt, že ja čo tak počkaj. Ja dojdem do toho 3. Aj som došiel, vypol ma v ňom, čiže nič som neukázal, ale stratégia bola taká. Takže mal som v hlave, že to bude 3., 4., 5. Budeš rozmýšľať nad odvetou. Keď dojdeme do toho bodu a vyhrám nejaký zápas teraz, tak určite hej. Myslíš, že najbližší zápas bude v Bratislave? Chcel by som 606 v Typos Arene, tam by som chcel mať veľmi zápas. Už extrémne dlho som nezapasil v Bratislave, stále sa mi to vyhýba, stále niečo, čiže dúfam, že teraz to vyjde. Tých otočiek tam Brito spravil extrémne veľa. Hej, no spravil určite. Aj som s tým rátal, že sa to budem dávať pozor a nachytával mal to. Proste mal to dobrý timing, mal tam dobre to oko a som to chytal. A stále som si akoby veril, že mi to nič nerobí a potom došla tá otočka s tým lakťom a potom došla ten finálny, ktorý ma úplne nahulil a bol koniec. Žiadne otázky, len rešpekt. Pozdravujeme Lapa do šale. Prečo si nedržal väčšiu vzdialenosť, keď skúšal 200 krát očku? Lebo aj ja chcem udreť, čiže keď chcem aj ja udreť, tak musím dojsť do tej kapsy. Nemôžem si držať iba vzdialenosť. Prečo si do ňoho nešiel trošku viac agresívnejšie po tom, čo ste si už oťukali? Neviem. Neviem, prečo som nešiel agresívnejšie. Vieš, to sú také všetky akéby rady po všetkom, lebo on robil dobre tie veci, on mi to skracoval tým wrestlingom, on mi tam robil tú presiu a trošku by chýbal ten začiatok tej prípravy, aby ten záver bol akoby kvalitnejší a tá rýchlosť by tam akoby chýbala. To, čo mám vždycky, že vyhodím mu 2 údery a potom 2 ešte vyhodiť ako kombináciu, tak teraz by to tam chýbalo kvôli tej príprave.
A preto som aj nevedel vyvíjať taký akýby väčší tlak. Alebo nešlo to, že nemal som tam akýby ten fond na to. Ďakujem za trpezlivosť, dúfam, že som zodpovedal na všetky zaujímavé otázky a hoďte mi sem na YouTube follow, nech aj tu mi to trošku rastie. Vidíme sa zase pri nejakom ďalšom vlogu. A ešte by som chcel poďakovať všetkým sponzorom, rodine a všetkým ľuďom, ktorí ma vlastne podporujú na tejto ceste. A dúfam, že sa vidíme čoskoro.